Piatok 18. decembra sa v športovej hale na Kolárovej ulici uskutočnil už tretí ročník turnaja vo futsale, Vianočný Polda Cup 2015. Jeho organizátormi boli oddelenie kriminálnej polície ORPZ Skalica a Mestská polícia Skalica. Opäť sa na ňom zišli futbalové týmy štátnej polície nášho okresu a mestských polícií v Holíči a v Skalici. Účastníkov ako každoročne prišiel privítať primátor Zdenko Čambal. Veľa zdaru a fair hru popriali hráčom aj riaditeľ okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica Jozef Obuch, prednosta okresného úradu Marian Honza i zástupca primátora Skalice Peter Pagáč. Súperiace týmy hrali systémom každý s každým po 15 minút. V úvodnom dueli, z ktorého sú aj naše zábery, celok OKP Skalica porazil mestskú políciu Skalica 5-0. V ďalšom stretnutí diváci videli súboj mestskej polície Holíč v modrých dresoch a obvodného oddelenia policajného zboru Skalica. Domáci tým, ktorý prišiel premiérovo posilniť aj primátor Zdenko Čambal, i napriek vyrovnanej prvej polovici zápasu nestačil na zdatnejšieho súpera a prehral 0-3. Obvodné oddelenie policajného zboru Skalica po troch výhrach a jednej remíze obhájilo minuloročný titul a stalo sa tohtoročným víťazom Polda Cupu. Druhým najlepším tímom sa stal celok obvodného oddelenia policajného zboru Holíč. Ďalšie tri priečky obsadili OKP Skalica, Mestská polícia Holíč a Mestská polícia Skalica. Organizátori udelili aj dve ďalšie ocenenia. Za najúžitočnejšieho hráča bol vyhlásený Zdenko Čambal z mužstva Mestskej polície Holíč. Titul najlepší brankár získal Jan Tola z oddelenia kriminálnej polície okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica.